predposledný tým, ktorý sa nám predvede na tejto súťaži v prvom kole Západu Slovenskej hasičskej ligy v Sladkovičove. Všetko pripravené, časomiera ready. Malý lapáš, nech sa páči. Košík máme na svojom mieste, základňa už opustená. Narazali sme vodu druhýkrát, čo je veľká škoda. Takže ako sme to dobojovali, mašina sa hneď vypla.